Milí priatelia, kniha nevedomosti, ktorú som napísal spolu s profesorom Petrom Stanekom, je po takmer 2 rokoch práce hotová, je na svete a tak, ako sme to sľúbili, 15. novembra vyšla z tlače. Tí, ktorí si ju kúpili v predpredaji, ju dostanú už o pár dní ako prvý. Tí, ktorí sa o ňu zaujímajú, samozrejme, môžu navštíviť náš e-shop, ale o pár dní budeme publikovať zoznam 163 predajní po celom Slovensku, kde si ju môžu zakúpiť. Týmto sme prelomili monopol kartelu, ako je IKAR, Pantarej, ktoré zakazujú a vykazujú knihy autorov a vydavateľstva, ktoré sa im v rámci ideológie nehodia. Táto doba, myslím, že by mala už skončiť, kedy sa jednotlivé knihy, knižné tituly, autory a názory cenzurujú a kde sa alibisticky Pantarej predtým vyjadrovala, že s obsahom kníh nesúhlasí alebo sa nestotožňuje, čo je absolútne absurdné, nepochopiteľné a hlúpe. Dnes sa k tej knihe samozrejme môže dostať každý, kto navštíví náš e-shop, ale každý aj kto si pozrie zoznam predajní. Bude to naozaj od Bratislavy až po Prešov. Tých 163 predajných miest je odpoveďou na to, ako nemohúci je ten rozmer zakazovania a ako absurdné sú všetky jeho pokusy o to, aby ste sa k informáciám alebo ku knihám a autorom nemohli dostať. Ja celkom na záver si dovolím vám prečítať jednu pasáž z toho, čo píšeme na začiatku. Nemôžeme si nárokovať obsiahnuť všetky témy a otázky, ako sa o to snažili stredovekí tvorcovia veľkolepých traktátov o svete a živote. Od čias renesancie sa spektrum ľudských vedomostí rozprestrelo do nedohľadných dieľav. Nenárokujeme si naprávať tento svet, ani nikoho presviedčať o existencii jedinej pravdy. Jednako sa však onen renesančný duch poznávania čarokrásnej a tadúplne žiarivej vitráže všetkého, o čom sa snažíme získať vedomosti, nikdy nevytratí. Spolu s tým si uvedomujeme, že pravda nás nielen oslobodzuje, ale aj zavezuje. A hoci nepoznáme všetky odpovede, sme nesmierne vďační, že otázky nás privádzajú až sem. Priatelia, rád vás uvidím na autogramiáde tejto knihy spolu s profesorom Stanekom 27. novembra 2023 v bratislavskom hoteli Bratislava v Ružinove o 18. hodine, kde vám s radosťou knihy podpíšeme. Teším sa na vás a želám vám príjemné čítanie. Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho k postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení.